my možno vnímame ten ghosting ako niečo strašné, že áno, a ja chápem, pre naše ego je fajn mať to vysvetlenie, že prečo sa to skončilo a vysvetlí mi to. Ale v konečnom dôsledku, my keď sa spätne pozrieme na seba, my máme všetky odpovede, kde sme boli schopní seba zapredať a seba zradiť. A kde sme obchádzali tú pravdu, ktorú vidíme, hej. A nenastalo tam samozrejme ani takéto krásne puto a prepojenie a ani láska, pretože ani ja som jeho v skutočnosti nemilovala. Ja som milovala to, čo pre mňa robil. A to je rozdiel. Nie jeho ako dušu, ale to, čo pre mňa robil. Takže ako sa zase on mal v tom cítiť? Že bol vlastne naplňač mojich potrieb, vieš? Takže on môže povedať to isté o mne, že som konečne ako taký nástroj v podstate bol len. Takisto bol nástroj. Ako ja som bola pre ňo, tak aj on pre mňa. Hej? Čiže čo si máme čo vyčítať? A keď toto vlastne zrazu sa stalo, tak jasné, že aj ja som vyhľadala pomoc, pretože mne to bolo také podozrivé, že roky na sebe pracujem.